Dobrý deň, vitajte pri televíznych obrazovkách. Začína sa Dámsky klub. No a ešte nám samozrejme chýba jedna téma, ale to už si asi všimli naši televízni diváci, že tu máme v štúdiu rozostávané všakovaké krby. To však majú takého spoločného menovateľa a to znamená, že nemajú komín a sú určené do interiéru. Viac nám asi prezradí Jaroslav Buc. Vítajte. Jarko, dobrý deň. Takže dobre sme to pomenovali však. Chýba nám komín a to je dobre, pretože takýto krb je naozaj vhodný do interiéru, do akéhokoľvek bytu? Presne tak. Na akom princípe funguje? Tieto krby spalujú špeciálny bioalkohol. Výsledok spaľovania bioalkoholu je kyslíčnik uhličitý a voda, to znamená to, čo my vydychujeme, a preto nepotrebujú komín. Je to úplne čisté horenie. Áno, my tu vidíme takú fľašu, umelohmotnú, ale predpokladám, že sa to dá niekde skryť, aby nám to ten estetický dojem nekazilo. Áno, toto je samozrejme k tomu ďalkovému ovládaniu, aby ste si nemuseli ručne nalievať. Štandardne si to iba takúto fľašu nalejete do toho biokrbu a fľašu potom odložíte, zapalíte a krb horí. Dobre, my sme si predstavili tie krby a vidím, že niektoré sú naozaj také, že otvorené ohne, niektoré majú také tie sklenené prekrytia, čiže aký je medzi nimi rozdiel, alebo aké máme modely k dispozícii, ako takto môžeme nazvať? Jasne, u týchto biokrbov nie sú žiadne iskry, nevznikajú žiadne iskry, ktoré by lietali z tých biokrbov von a preto v princípe nepotrebujú sklo alebo nejaké chránenie, ale niekedy to je vhodné, treba do nejakých, keď máme doma deti alebo zvieratá, ktoré sa radi otierajú o tie krby, alebo do verejných priestranstiev. Tak vtedy tam môže ísť sklo. Ku každému krbu môže sklo sa ako dokúpiť, to nie je problém. Predpokladám, že ďalšou devízou takýchto interiérových krbov je aj to, že sú pomerne jednoducho prenášateľné. To znamená, že my si môžeme tú príjemnú atmosféru kdekoľvek v byte vytvoriť. No, viacej typov. Jeden z tých typov je závesný, ten sa závesí na stenu ako obraz. Potom je voľný stojací, ten, ako ste hovorila, môže sa, keď nehorí, niekam preniesť na iné miesto. Potom sú zabudované, to sú už potom také väčšie krby, ako tu vidíme tento horák, tak ten sa zabudoval do nejakej vložky alebo do niečoho väčšieho. A potom ešte sú také krby, ktoré sú ako keby záhradné, že sa používajú vonku. Jarko, my tu máme teda naozaj rôzne typy krbov a predpokladám, že výber toho krbu podlieha aj tomu, v akom duchu máme zariadený náš príbytok. Čiže ako by sme ich podľa tohto kritéria rozdelili? Tak také klasické rozdelenie, že nejaký klasický štýl. A potom tie moderné, rustikálny, potom rôzne moderné, také hypermoderné, alebo rôzne typy. My tie krby vyrábame aj na mieru, takže vieme vyrobiť aj čokoľvek z obrázka, alebo čo si človek predstaví. Samozrejme musí to spĺňať nejaké technické parametre, aby to fungovalo. Určite áno, a v neposlednom rade je asi dôležitá aj kombinácia materiálov. Ja vidím teda, že väčšinou je to materiál. Ako sa to volá? Čo to je? Z čoho sú tie kombinácia je väčšinou z nárezu, je ten horák väčšinou, potom sa používa oceľ a používa sa sklo alebo drevo, rôzne súčasti. U tohto typu krbu treba si je veľmi zaujímavá taká vec, keď môžem ukázať. Som si myslela, že si chcete zavolať, ale jasné, že nie. Takáto aplikácia, že určitým spôsobom tento typ krbu nám rieši to, že nemusíme manuálne do toho krbu nalievať tú tekutinu a zapalovať, ale jednoduchým stlačením tlačítka sa ten biokrb zapne. Teraz to nemám spustené. Nastavím si výšku plameňa. Potom mám tu stav bandasky a tuto mám také, že automatické doplňanie. Takže keď to stlačím, tak on si automaticky predsúca z tej bandasky ten bioalkohol do toho krbu a vypne sa potom. Čiže to je taký vyslovene asi inteligentný. Áno, presne tak. Má svoju riadiacu jednotku a je to veľmi také pohodlné pre zákazníkov, ktorí treba sa im už nechce ako teraz s tou fľašou manipulovať a nalievať to tam a regulovať. Všetko si robiť cez inteligentný nejaký systém. Niekoľko tých krbov nám tu priamo horí aj v štúdiu a čo je taká dobrá správa pre našich televíznych divákov je to, že vydávajú teplo. Tak ako klasické krby. Presne tak. To je, veľa ľudí tomu aj neverí, aký teplo to dokáže dať, až keď si kúpia ten biokrb. Má to 3-4 kW, treba keď sú väčšie, tak samozrejme aj viac. Dá sa to teplo vždycky regulovať a nastaviť na tú optimálnu výšku. Dobre, teplo sa reguluje vlastne aj a súvisí asi s výškou plameňa. Áno, aj. Každý má tú svoju takú reguláciu a všade to je inak ako. Dobre, mohli by sme sa trošku pristaviť ešte pri nejakej bezpečnosti, pretože predsa je to otvorený oheň. Áno. U týchto krbov platia také 4 zásadné veci, ktoré treba dať pozor. To znamená, keď ten krb dohorí a chcem si ho opäť pustiť, musím mať istotu, že absolútne že je vypnutý. Najlepšie ako úplne to zavrieť, počkať 15 minút a potom môžem znova naliať. To je základná vec. To nemusím riešiť u automatických krbov, ten si to rieši automaticky. Potom druhá taká základná vec je, že keď to horí, tak to nemôžem teraz zobrať a niekde prenášať.
Áno. aby sa z toho nevydal ten alkohol. Samozrejme pri tom plnení ešte musím dať pozor, aby som nepresiahol tú maximálnu hranicu, aby mi to nevytieklo. Ak by sa to stalo, musím to poutierať predtým. A posledná taká základná vec je, že do toho netreba hádzať žiadne predmety, nejaké závesy, zaclony a takéto veci. A určite by mal byť teda spustený alebo mal by fungovať iba vtedy, keď sme pri ňom. Presne tak, že keď odchádzam preč, tak to jednoducho zhasnem, omezím kyslík a idem preč. Ne? Dobre, a koľko nám skonzumuje takého toho bioalkoholu, taký krb? Áno, 1 liter horí 3 až 6 hodín. Takže ten liter sa hýbe okolo 2-3 eur podľa kvality. A Dobre, možno je zaujímavé aj to, čo sme spomínali práve v tej predchádzajúcej odpovedi, že teda nikdy musíme sa snažiť to nepreliať. To znamená, že my pri každom krbe máme odporúčané asi nejaké používanie alebo odporúčanú dávku. Je tam taká riska a v princípe nepreliať ten horák. Každý ten horák je iného objemu, aby to nevyteklo von. Môžeme sa možno pristaviť aj pri takýchto trošku možno menších krboch, ktoré sú takisto k dispozícii. Tieto krby sú skôr ako taká dekorácia. Tým, že majú menšie ohnisko, dávajú trošku menej tepla, ale zase dávajú viac tepla ako bežná sviečka, treba, keď ste mali 50 sviečok, takže aj to je riešenie. A sú veľmi také skladné, že si môžete ich kdekoľvek ako postaviť. Môžu byť pokojne umiestnené možno aj niekde vo obývačke na stoliku, pokiaľ sú samozrejme menšie, pretože máme väčšie, menšie krby, ale pokiaľ nám to dovolí priestor, tak môžu? Presne tak. Môžu byť, a ktoré sú takéto, že so sklom a nerezové komplet, tak tam môže do exteriéru. Tým to neublíži potom. Dobre, a opäť je stále ten princíp de facto rovnaký, bioalkohol a tak ďalej, ale samozrejme asi menšia dávka, pretože je to objemovo o niečo menší krb. Jarko, ešte mi nedá, aby som sa nespýtala, pretože niektoré tie krby, napríklad aj tento, ktorý sme ukázali, majú teda ten sklenený válec. A zaujíma ma, že či ten sklenený válec sa ušpiní alebo začierni ako pri klasickom krbe, lebo s tým ja mám napríklad veľkú patáliu. Keďže tu nie je žiaden dym a ten dym vlastne nám čierni to sklo u bežných krbov, takže tuto sa to nestane. Tá údržba je taká veľmi jednoduchá, ako každý nábytok, iba sem tam utrieť od prachu. Samozrejme, môže sa to začerniť jedine vtedy, pokiaľ by sme tam mali nejaký prievan, ktorý ešte je taká vec, ktorý by tam nemal byť nejaký veľký prievan a ten ohník by nám tlačil na nejakú časť toho skla, tak tam v tej časti dá sa to jednoducho utrieť. Áno, a keďže sme spomínali aj tie bezpečnostné opatrenia, spomínali sme to, že ten krb je schopný vydávať teplo, tak pozor aj na to, že je horúci? Áno, samozrejme, v tej časti horáka hlavne. A potom je to podľa typu. Takže tie, ktoré sú také, keď chceme to viacej chrániť, tak si vyberieme niečo väčšie, dáme tam preto sklo. Vieme vyrobiť aj dvojité sklo, že je to úplne potom ako keby studené. Takže je to vec toho výberu. Že aby si ľudia vedeli. Áno, aby si vedeli vybrať to, čo je pre nich také najvhodnejšie. Dobre, my sme spomínali, že ak náhodou teda odchádzame, zahasíme ten oheň. Vy ste spomínali vlastne ten priestor, odkiaľ ten oheň vychádza. A máme na to nejakú takú špeciálnu násadku, alebo možno pokrievku, alebo niečo? Alebo čím ho vlastne uhasíme? Každý ten krb má taký svoj systém. Prípadne ukážem takto. Je to taká regulačná tyčka a s tým vlastne naregulujeme buď výšku plameňa, alebo ho úplne zhasneme. Čiže aj... Ale na každý typ krbu je to iné. Že teraz u tohto máme takýto spôsob, to je taký iný spôsob a každý ten krb má iný spôsob. Čiže jednoducho zamedzíme prístupu kyslíka a tým pádom nám oheň samozrejme prirodzene zhasne. Vidím, že aj pri tom nevšednom takom bielom krbe, ale aj tu, čo sme spomínali, že teda funguje aj na to diaľkové ovládanie. Automaticky máme vyložené také kamene. Je to iba dekorácia, alebo môžeme potom ich použiť v rámci nejakej príjemnej masáže na dotvorenie atmosféry? To sú určite malované kamene a sú určené na tento spôsob dekorácie. Buď sú to tieto kamene, alebo takto máme takéto keramické drievka, sú ručne malované. Na ňom vydržia, pokiaľ na nich budete dať pozor, tak vlastne po celej doby životnosti toho krbu. Takže je to veľmi vhodná dekorácia. Treba len vybrať taký vhodný, aby sa to hodilo k tomu typu krbu. Takže tieto dreven sú skôr vhodné k takým klasickým. A tie zase také kamienky tým modernejším. Čiže sú to vyslovene len dekoračné prvky, ako nejakým spôsobom samozrejme ich nevyužívame, ale prišlo mi to len tak na v rámci toho, že sa pýta, že či to má tú tendenciu, že sa to nahrie a potom drží to teplo. Ale vzhľadom na to, že u týchto krbov máme
100% účinnosť tepla, tak vlastne to je jedno, lebo aj takto teplo, ktoré odovzdá ten krb, ostáva v priestore bez ohľadu na to, či sa nahrejú tie polienka a potom hrejú, alebo to ide do priestoru rovno. To je tak dôležité. A keď sme spomínali aj tú výhrevnosť, samozrejme, ktorá súvisí opäť s veľkosťou toho krbu, tak dokáže nám napríklad aj také prechodné obdobie veľmi nepríjemné pomôcť v interiéri na to, aby sme nemuseli hneď zapínať kúrenie? Určite áno, je to veľmi ako vhodné na tento spôsob, pretože je to okamžité teplo a žiadna údržba. Že vy máte po pár minútach máte teplo, budete cítiť a budete prekvapení, ako to teplo je. Áno, budeme sa to asi počiť viac dneska v štúdiu, ale je tu konečne príjemne teplúčko. Ešte ma zaujíma, Jarko, že v podstate my sme povedali o tej starostlivosti a ešte sa vrátim k tomu, že tie krby asi si väčšinou teda naozaj púšťame práve počas toho jesenného, zimného, jarného obdobia. Áno. V tom lete asi veľmi nie. Potrebujeme aj jeho nejakým spôsobom potom, nechcem povedať, že ošetriť, ale skontrolovať pred tou novou sezónou? Skôr možno iba tie automatické, majú treba z 10 roku za ruku a po nejakom čase treba vymeniť filtre a takéto veci, ale u týchto sem tam záleží, aké alkoholy sa do toho lejú, ak by bol trošku možno menej kvalitný alebo niečo, tak sem tam treba vyčistiť ten horák, aby tam neostávali predsa len z toho, ten prach tam sadá a môže sa tam trošku prilepiť. A je to taká bežná údržba. A zaujímavé to bolo, že keď sme tam naliali ten bioalkohol a zapálili sme ho, tak ten plameň bol menší a on sa ako keby rozhorel. Áno. Čiže nemusíme sa báť toho, že to vzblkne a nás to opáli alebo niečo podobné. Je to dostatočne rozumné. Ja som sa túto otázku pýtala celkom zámerne, pretože ak sa teda vrátime k takej tej starej klasike, s ktorou sa skôr stretávame v rodinných domoch, tak tie krby potrebujú komíny. A komíny z času na čas treba aj čistiť a treba im naozaj venovať svoju pozornosť. Akú, na to sa pozrieme v dokrutke. Jarkovi veľmi pekne ďakujem. Ďakujem.